Dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnom briefingu Hnutia Sme rodina k zvyšovaniu cien elektrickej energie, ktoré by malo nastať v roku 2020. A jedná sa o zvýšenie až o 20%. Chceme na to upozorniť, nakoľko v veľkom mediálnom pretlaku inaugurácie pani prezidentky úplne zanikla táto informácia. A je to veľmi dôležitá informácia. Ceny elektrickej energie pre domácnosti a malých podnikateľov od budúceho roku by mali naraz o 20, neuveriteľných 20%. Nakoľko vieme, že štát by mal chrániť ľudí, hlavne pred energetickou chudobou, tak by mal regulovať ceny tak, aby takéto obrovské skoky nenastali. Ja si pamätám ešte z nedávnej minulosti pána Fica, ako vylepil celé Slovensko billboardami, ako garantujú ceny energií, ako garantuje nezvyšovanie elektrickej energie a pozrite sa, čo sa deje. Ešte neskončila jeho vláda a máme zvyšovať ceny o 20%. To znamená, že v rámci tejto inaugurácie bola táto informácia absolútne prehlušená a treba upozorniť ľudí, že ide sa zvyšovať cena o 20%. Regulačný vzorec stanovil URSO. Priemerná cena by mala byť dostupná pre každého. Cena musí byť regulovaná, oni nesmú vychádzať z trhových cien. Cena sa zvýši o 20%. Zvyšovanie cien a diskriminácia. Máme tu nejaký distribučný vzorec. Na západe krajiny Slovenska je rozdiel aj medzi tými, ktorí majú v bytovke rozdielne ističe. Štandardom je mať trojfázový istič. Trikrát je vyfakturovaný účet za elektriku, ktorá aj tak sa neodoberie. Nie je dôvod na zvyšovanie cien elektrickej energie. Tieto spoločnosti, ktoré kontrahujú elektrickú energiu dopredu, veľakrát aj na 1-2 roky dopredu, idú vychádzať teraz z priemernej ceny posledných rokov, ktorá bola teraz naozaj zvýšená. Ale doteraz na tom profitovali. A preto je tu na to URSO, ktorý by mali na toto prísne dbať, aby tí ľudia to mali primerané, aby tá energetická chudoba nebola zvyšovaná, aby proste ľudia mali možnosť si tú elektrickú energiu zaplatiť. Lebo o 20% im dôchodky nezvýšime, ani platy o 20% nie idú hore. A toto je jedna z najväčších položiek pre ľudí, je cena elektrickej energie. Ja by som teraz poprosil odborníčku na energetickú legislatívu z pracovnej skupiny hospodárstva a energetika pani doktorku Jankovičovú, aby vám ozremila, čo sa ide diať. Nech sa páči. Ďakujem. Dôvodom zvýšenia cien pre domácnosti je práve spomínaný regulačný vzorec vydaný úradom URSOM, na základe ktorého sa cena pripravuje a určuje z trhových cien, ktoré je na komoditnej burze. Je to priemer trhových cien a vychádza z predchádzajúceho obdobia za 6 mesiacov. A pričom zákon o regulácii v sieťových odvetví hovorí, že má vychádzať a určovať tieto ceny z primeraných cien. A preto sa pýtame, URSO, ako je to možné a prečo schváluje ceny za elektrickú energiu pre domácnosti a malý podnik z trhových cien vychádza a mal by vychádzať z primeraných cien. Pýtame sa takisto aj URSO, prečo vlastne určuje v tých cenových rozhodnutiach za 6 mesiacov a prečo nie za 12 mesiacov. Hej? Domnievame sa, že samozrejme tento regulačný úrad absolútne nechráni záujmy odberateľov, pretože si neplní základnú funkciu a to je proste ochrana zraniteľného odberateľa pred energetickou chudobou. Predsa trhové ceny nemôžeme chápať, že sú to primerané ceny. Druhým dôvodom, na ktorý vlastne upozorňujeme dlhodobo a neriešený problém, je v cenových rozhodnutiach distribučných poplatkov. Je to distribučný poplatok, ktorý sa nazýva cena za istič, ktorý takisto je schvaľovaným URSOM, kde pre západoslovenskú distribučnú a pre stredoslovenskú distribučnú je schválený vzorec pre toho odberateľa, ktorý má trojfázový hlavný istič namontovaný, platí viac ako ten, ktorý má namontovaný jednofázový hlavný istič, podotýkam identickej rovnakej amper hodiny. Pýtam sa ja, a takisto aj hnutie Sme rodina, ako je to možné? Snáď platí viac elektrickú energiu odberateľ, ktorý má trojfázový hlavný istič? Určite nie, ako ten, ktorý má len jednofázový istič. Alebo odoberá viac tú elektrinu, kvalitnejšiu tú elektrinu. Najviac týmto distribučným vzorcom, ktorý schválil URSO, vznikajú diskriminačné cenové rozdiely, ktoré by nemali byť, pretože zákon o regulácii v sieťových odvetví hovorí, že stanovuje ceny za spôsobom nediskriminačným
a transparentným tak, aby mal každý dostupnosť dodávok elektrickej energie a k tomu prisluchajúcich činností. A preto sme hnutie Rodina absolútne požaduje, aby URSO prehodnotilo jednak distribučné poplatky v otázke trojfázového ističa a aby stanovovalo ceny za dodávku elektrickej energie za primerané ceny a nie za trhové ceny. Ďakujem. Týmto pádom vidíte, ľudia sa v tom veľmi nevyznajú, lebo ten vzorec je tak komplikovaný a je komplikovaný preto, aby sa v tom nikto nevyznal. Musím povedať, že pre veľkých odberateľov URSO už nezasahuje a tým pádom trh to vyriešil. Trh to absolútne vyriešil a keďže to vyriešil trh, tak veľký odberateľ si na svetovej burze vie nakúpiť tú elektriku podstatne lacnejšie, niekedy veľakrát lacnejšie ako pre obyčajného občana. A tu chcem povedať, že možno, že keby sme toto URSO, ktoré nerobí pre občana, ale robí pre tých oligopolov, pre tie monopoly robí, tak keby sme ho možno zrušili, tak tých 25 dodávateľov by sa tak pobilo, že by tú cenu tak stlačili dole, že by nakoniec aj bez toho URSA tí ľudia mali tú elektrickú energiu podstatne lacnejšiu. Ja mám pocit, že to URSO robí len pre nejaké veľké finančné skupiny, pre oligopoly a pre monopoly. A toto musí skončiť. Lebo kým toto dovolíme, no tak tí ľudia budú platiť o 20% opäť drahšiu elektrickú energiu. Ja sa pýtam, z čoho to majú zaplatiť. Chcem vyzvať URSO, aby urýchlene začal konať a prehodnotil vo svojich cenových rozhodnutiach distribučný vzorec pre trojfázový istič na celom území SR. Je nemysliteľné, aby ste odobrali nejaké penzum elektrickej energie a za to isté penzum elektrickej energie ste platili inak na východe a inak na západe. Len preto, že si niekto niečo vymyslel. A ďalej sa pýtam Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky, ako pracuje, ak sú niekoľko rokov schvaľované čudné ceny za dodávku energie. Upozorňujeme na to už teraz, že budú ceny o 20% vyššie. Ja sa pýtam, z čoho to tí ľudia zaplatia. Ďakujem. Nech sa páči, ak sú nejaké otázky. Ak nie, ďakujem za pozornosť a za účasť na tlačovej konferencii. Dovidenia.